Jo, na zdravie, Davidku. Čaute pozerači, dneska máme ďalší deň za dňom a ja sa vám hlásim s pravidelným reportom. Dneska máme 8. alebo 8. júla a meniny oslavuje Ivan. Ivanom prajeme všetko najlepšie a veľa zdravia, šťastia. Veľa zdravia, šťastia. No a dneska máme Svetový deň alergií, to čo som si akože na začiatku kýchol, to malo byť akože tematické. Aha. A čiže všetkým alergikom teraz ich ročné obdobie, ešte potom keď sa bude zjeseňovať, keď bude jeseň. Takže pozdravujem alergikov týmto a takisto dneska je deň videohier, čiže všetci, ktorí máte radi videohry, tak ako aj ja, dneska je deň, kedy nič nerobíme a len hráme, bude by to tak bolo. Ale povinnosti nepustia, čiže treba robiť a žiť. No a každopádne majte pekný upršaný deň. To, že prší nevadí, pretože zlé počasie neexistuje, iba ty sa nevieš obliecť. Takže majte pekný deň a do pozretia pozeračí.